Tí, čo chcú, uveria. Tých, čo nechcú uveriť, minimálne nahlodáme. Predstavíme vám deti, ktoré dokážu niečo absolútne výnimočné. Dokážu vidieť napriek tomu, že oči majú zakryté. Chceme zdôrazniť, že v tejto reportáži sme nepoužili žiadne triky. Práve naopak, v záujme absolútnej istoty sme deti vystavili vlastným pokusom. Všetko, čo uvidíte, sa reálne stalo. Deti sú našou radosťou a potešením. Sme šťastní, ak sú zdravé. Viete si však predstaviť, že by vaše dieťa videlo bez toho, aby malo otvorené oči? Že to nie je možné? Poďte sa na to pozrieť. No a ako to funguje, sme sa rozhodli vyskúšať si teda v praxi, takže ja použijem tieto okuliare. A naozaj môžem potvrdiť, sú tmavé, čierne, nič nie je cez ne vidieť, takže nech sa páči, Borisko, môže si ich dať. Aké číslo ti ukazujem, Borisko? 3. Možno je to považované ako taký malý zázrak, keď sa dopočujeme o tom, že sú deti, ktoré vidia aj bez očí. Je to možné, je to reálne, máme tie schopnosti a nie len deti, ale aj dospelí, keď sme húževnatí a trénujeme. Teraz ti ukazujem, aké číslo? 1. Je to o aktivácii toho orgánu v strede našej hlavy, šišinky medzimozgovej, epifízy, produkuje melatonín, je zodpovedná za funkciu mnohých orgánov v tele, tak okrem toho aj reaguje na svetelné vnemy. Má dokonca aj štruktúru oka. No a celý tento nezvyčajný proces nazývame intuitívne videnie. Intuitívne videnie je vlastne spôsob, ktorým to dieťa dokáže vidieť obraz aj bez použitia očí. Akú farbu vidíš? Zelenú. Výborne. Teraz? Modrú. Pretože sme sa o tom neučili a nevedeli sme o tom, tak nám to príde ako kúzlo, ako taký zázrak, ale v podstate sme toho schopní všetky ľudské bytosti. Pretože túto epifízu máme všetci. Ona raz reaguje na svetelné vnemy a tieto svetelné vnemy sa dokážu k nej dostať. A otvoríme jej ten priestor, aby sa dostali tam, tak ona potom pracuje ako oči. No a to, či to naozaj funguje, sme sa rozhodli vyskúšať si aj u iných detí, takže ja som si priniesla svoju vlastnú knihu, z ktorej dám teraz prečítať malej Eli. Ďakujem. Bublík a biela striebrnka. Bolo ráno. Je to o tom, čomu veríme. Ak veríme tomu, že sa to nedá, tak sa to nenaučíme. Ale deti neriešia moc, či sa to dá alebo nedá, preto u detí máme zatiaľ 99,9% úspešnosť. Maťko, ja ťa teraz poprosím, aby si mi nakreslil modré autičko. To intuitívne videnie neslúži u zdravých detí, ktoré vidia aj očami, na nič iné, ale na to, aby sa tá epifíza aktivovala a aby bola schopná prijímať tie mimozmyslové signály. To znamená, že budeme nejak vedieť, kde som si dala kľúče, na akú zastávku mám ísť, kde mi ešte neušiel autobus, na ktorú školu sa má dieťa prihlásiť. Bude to intuitívne cítiť, naučí sa poslúchať ten pocit, ktorý mu vraví, áno, toto sprav. No ale to autičko ide po zelenej tráve, takže ťa poprosím, aby si mi nakreslil trávu. Tak ako veríme očiam, nespochybňujeme ten signál, ktorý nám príde, tak keď sme naozaj takýto jemnocitní a dokážeme dôverovať tej svojej intuícii, tak potom sa môžeme úplne spoľahnúť na informáciu, ktorá nám takýmto spôsobom príde. Výborne, a tento tvoj krásny obrazok mi nakoniec podpíš tvojim menom a červenou farbou. Ani celkom teraz nevieme v tejto chvíli, či by dokázali získať tým absolútnu náhradu zraku, ale minimálne by dokázali zlepšiť si život tým, že to dokážu zapnúť možno. Dieťa sa naučí príjmať informácie pomocou intuície. Harmonizuje sa teda jeho osobnosť. Hyperaktívne dieťa sa upokojí, naopak pasívne dieťa sa stáva aktívnejším. Ja dokážem vidieť bez očí všetko, čo aj očami. Môže chodiť, môže čítať, môže kresliť, môže pozerať televízor. Dievčatá sa radi pozerajú do zrkadla, ružujú si pery, alebo môžu sa hrať rôzne hry. Modrá trojka. Červená šeska. Unavujúce to vraj nie je a deti si tento proces rýchlo osvoja. To je veľmi rýchla záležitosť u detí. Ten priezor
s tým, že dokážu ním vnímať svetlo a tmu a farby, tak sa otvorí do 10 minút, 15. Je to strašne ľahké naučiť sa takto vidieť. Mne to trvalo asi 5 minút. A teraz čo vidíš? Možno si kladete otázku, či to pre vašu ratolesť nie je predsa len nebezpečné. To je naša prirodzená schopnosť. My tú epifízu máme. Nás ňou obdaroval Boh. Čiže nemá tam byť čo nebezpečné. Je nebezpečné pre slepca, keď sa naučí pozerať očami? Nie, je to pre neho nový rozmer.